Tí, ktorí ste boli včera na streame, tak viete, že sa streamoval turnament o 10, tak viete, že sa streamoval turnament o 20 eur, o 15 eur v skinoch a o 5 eur vo forme suba na mojom Twitchi. A hralo sa tam kopec zápasov, ktoré sa streamovali, ktoré som komentoval a dopadlo to tak, že nakoniec to vyhral White Blood, ktorému teda gratulujem ešte raz. Väčšine z vás sa to páčilo, čo som rád. A tým pádom by som chcel aj formou tohto videa tak trošku oznámiť, že pokiaľ by sa chcel zapojiť do takýchto súťaží o možno aj nejaké skiny, možno nejakú finančnú odmenu, ktoré budem v najbližšej dobe organizovať, keďže sa vám to páčilo, tak isto hoď follow na môj Instagram a tam čekuj storyčka, pretože tam sa budem pýtať a tam budem dávať tie odkazy na to, kde sa máš teda registrovať, takže pokiaľ nechceš niečo premeškať, tak isto tam ho ten follow, budem ti za to veľmi vďačný. Každopádne dneska som tu pre vás pripravil úplne niečo iné, čo sme tu ešte nemali, a to je vlastne to, že by sme si čekli nejaké tie Reddit posty v sekcii Global Offensive, čo je teda Gočko. Tak som si povedal, že keď je sekcia aj Global Offensive a sú tam zaujímavé veci, tak prečo sa na to nepustiť, vieš? Veľa vecí z tejto sekcie som dával aj na Instagram, ktoré sa vám teda tiež páčili. Takže možno ako video content by to mohlo byť zaujímavé. Neviem, či sa vám to teda bude páčiť, chcel by som to spraviť nejaké 10 minútové, pokiaľ sa vám to bude páčiť a chceli by ste vidieť viacero takýchto videí, takisto hoďte like, ale to až na konci videa, keď zistíte, že či sa vám to páčilo alebo nie. Nebudem si pýtať lajky na začiatku videa. Videl som, že veľa vecí tu je o profesionálnych mečoch a o profesionálnych hráčoch a týchto veciach, ale to ja riešiť veľmi jasne nebudem. Skôr sa budem venovať takým veciam ako napríklad toto. Crisp Pistol Ace, tak ukáž, full screen. Nice, jeden. Druhý, tretí, aj tam už to bol LTT, ty kokos, chápeš? No toto je presne ten boost, čo neviem, či som ho ukazoval v tom videu, kde sme ukazovali boosty na MP Mirage z Brood, asi nie, možno som ho vynechal, alebo teraz nepamätám presne. Tento boost je veľmi dobrý na anti-eco rushe, čiže keď čave máš aj M-ku, A4 a pushujú to typci s tým, že majú eco, tak tam sa málo kto pozrie a tým pádom si tam môžeš nahantiť zo pár fragov a tento typek dotiahol teda do ďalšieho levelu a dal si tam krásny ace USPčkom, čo je teda fakt frajerina. McDonald's menu in Copenhagen. Ukáž. Noob meal. Utility box, what the fuck. Autobuy. Eco round. Hej, to sa mi páči, pretože väčšinou tam, kde sa hrajú tieto profi meče, kde sú nejaké tie ESL-ka, nejaké tie majore, tak tam tieto McDonaldy to prispôsobujú tými plagátmi, alebo neviem čím to je tou ponukou tých jedál, takže to je celkom pecka, to sa mi páči. Takže noob meal, hej. To je niečo pre mojich moderátorov. Hiko 1v5 versus Jason R. Ukáž. Nice, tretí, ešte dvaja. Počka, bolo to 1v5? Nemal? Mal tam ešte teammate, ale ten asi nič nespravil, ten iba zomrel. Ešte jeden teda. Ten je na sajte, hej. Neviem, nevšimol som si ho, ale asi tam je, keď tam mierí. Nice. Ale inak on má veľmi peknú kombináciu skinov, pozri sa na to, ty kokos má Gamma Doppler, ale to je fakt, že ten Emerald sa volá a s tými zelenými rukavicami, kámo, to je úplne lahôdka, ty kokos, fakt, ale už len tento nožík ťa môže stať niečo okolo $2000 a tie rukavice ďalších 1400, takže to asi nebude nič pre casual hráčov, ako ste vy. Ale pekne, fakt well played, tak Hiko, on je profik, nie? On neviem teda v akom týme hral Hiko? Hej, asi v Liquide si ho pamätám najviac tohto Hika, ale neviem, či on už asi nehrá, nie? V týchto profesionálnych mečoch, ale očividne stále hrá riadne dobre, takže well played, ako krásny ace, ty kokos. Learn the difference. Default, Firebox, Triple Box, Ninja. Hej no, väčšinou to ja mám vždy tak, že Ninja je aj toto a Ninja je aj toto, takže toto a toto voláme Ninja, toto volám Default, to je klasika a toto volám Firebox. Ale očividne to je Triple Box, ako dáva to zmysel, ale veľmi veľa ľudí toto volá Firebox. Normálne dáme anketu, teraz napravo hore vám to vyhodí a označte tam, že či toto voláte Firebox alebo Triple Box. Prečo všetci postujú videa bez audia, neviem. I was playing CSGO before I hit probably the most insane clip ever. Watch the last 2 shots. OK, tak ukáž. Má to 15 sekúnd. To som zvedavý. Boom. What? Nice. Boom. Tak to bol on, to bol pekný line-up. Aha, to bol... Jak to proste hneď klipol, nie? Ten typek, what the fuck? Tak ako, OK, toto už je akože dosť veľké šťastie, keď sa mu podarí dať one hit double kill. Tí typci sa krásne line-upli, takže to bolo celkom easy. Takže OK, už len toto je šťastie.
Potom, toto je normálny shot, toto není normálne, toto čo dal. Toto podľa mňa ako riadne dobrý reflex. No a toto ako no-scope na takú diaľku, ešte aj wallbang dokonca. Takže typek asi pozrel štvorlístky ten deň, alebo ja neviem. Get right pleasantly surprised at the lucky wallbang, gosh. Konečne máme audio, normálne neverím. What the fuck? Chápeš? A to bolo na konci tohto, nie? Na konci nejakého kola. Tým pádom ten Terak prišiel o zbraň a získal peniaze, nie? Čiže išiel do ďalšieho kola z 1200 mover. Tak to je pecka. Tak to je game changing play, toto normálne. Ale proste jak to odhadol, nie? Ešte headshot mu dal. Generát ako celkom blázon, no tak to je legenda. Ako celkovo v Nipe sú sami dobrí hráči. Inak som pozeral, že Forest je štatisticky najlepší hráč na svete v Gočku. Že proste on má konštantne dobré výsledky, že nejak ani nepadá, ale samozrejme nedáva ani nejaké obrovské bomby. Že je proste konštantne dobrý hráč a že tým pádom štatisticky je najlepší hráč na svete v Gočku, takže neviem čo na tom pravdy, ale myslím, že to tak kľudne môže byť. Who did it better? Sam? Mo. The fuck? Moa si najviac pamätám z tých gamble videí, kde pretočil 50 miliard dolárov na rulete s tým, že keď všetko prehral, tak iba napísal adminovi a on mu ich do 2 sekúnd všetky vrátil, tie fans na tej stránke, takže hej, to boli zaujímavé videá, veľmi také legit, ale tak ako hej, dobre to vedelo komentovať a dobre spravil aj z toho zábavu, takže prečo nie, Mo je podľa mňa celkom pánko, neviem, či on nehral nejak profesionálne, ale asi nie, či? Mo asi nehral podľa mňa profesionálne. Ugly ace, but it's my first ace in silver if you can't tell. Ok, takže vraj ace na silvery, tak ukáž, čo typek vymyslel. Že by to bolo 1v5? What? Ty kokos, chápeš? Ten typek musel mať tak 5 HP normálne, ktorého zabil tým nadeom. Hrá teda s SGčkom. Zase to je bez zvuku normálne, chápeš? Tak poď, ukáž ten svoj silver play. Nice, jeden, druhý. A najviac sa mi zatiaľ páčil ten nade kill, to bolo úplne epické. Neviem, či defuzuje typek asi hej. To ako bez zvuku nemáš veľmi šancu zistiť. Ale, dobrá, 1v1, typek asi opäť defuzuje, keď sa tam znova rozbehol ako šialený. A... Nice, ty kokos, chápeš. Ale asi by to nestiahol do CT, keďže to vybuchlo hneď. Takže, vyhral by to tak či tak. Ale tento nade kill, kámo. Ono to normálne vybuchlo že 3-4 metre nad tým levelom, kde sa pohybujú hráči a zabilo to niekoho. How many people like Demolition here? No tak ako Bang, tak to je klasika celkom, no. Bang je dobrá mapa, akurát že na competitive by to bolo také zvláštne, pretože to je dosť malá mapa a veľa sa tam toho robiť nedá. Takže competitive asi veľmi nie, na Demolition to je asi fakt dobrá mapa. The TV on Vertigo still shows the older version of the map since it came back. To fakt, to som si aj neuvedomil. Ja som inak nevedel vôbec o tom, že ty keď sa robíš do toho vrtuľníku na Vertigu, takže on odletí, čo ste mi teda povedali na streame, to je veľmi zaujímavé. A že vraj sa aj zmení tento pohľad, alebo že sa vypne táto telka, keď už ho strelíš, takže to je tiež celkom epické. A páči sa mi, že pridávajú nejaké takéto easter eggy do tej hry, pretože do tej hre chýba si myslím a dosť sa to do toho aj hodí, takže vraj to ukazuje starú verziu Vertiga, hej. 1v4, but all I wanted to do was save. Aha, takže typek chcel saveovať a dal si asi 4 killy, hej. Tak ukáž. Jo, saveuje pred 4 terakmi, jedno už sundal, nice. OK, ako toto nie je podľa mňa úplne safe, keďže ich tam pušuje, ale tak možno chcel iba... What? Možno chcel iba utiecť, už ich počuje isto aj na onom, na City, takže už má trošku stresy. Nice, pekne. Ešte jeden mu tam ide. Nice. Nice, tak čo si kámo. Ako, on tam asi podľa mňa nechcel zostať, pretože to bolo dosť obvious, že ho tam vypušujú na tom CT alebo na tom ID, kde teda stál a preto chceli ísť podľa mňa úplne priamo na City spawn. Tak ho tam vypušovali tiež, ale typek to krásne otočil. Počkaj, ešte to je klačo, to mi nehovor. To mi nehovor, že to ešte otočil to kolo. Ty kokos, chápeš? Tak to už čo je, keď proste chceš savenúť asi v situácii 1v4 a nakoniec to ešte otočíš, že ich všetkých pozabíjaš a nakoniec to ešte defneš. Normálne kebyže som ten terák, tak to odinštalujem, fakt. Did I do something, Valve? 2 hodiny 27 minút 38 sekúnd. Hej no, tak to je taký klasický wait time, keď si dáš do vyhľadávania mapu biome. Cache, solo, behold, tak ukáž, toto by som si pozrel. Inak tam na trši je celkom dosť taká nepredvídateľná pozícia, tam rád chodievam, pretože tam sa málo kto kedy pozrie. Takže nice.
A ešte jeden. Ty kokos, tak to je blázon, ja som mu dal ešte no scope, nie. Pekne, ale aj pekný spray, normálne ten spray transfer ako klobúk dole. Fakt udržať spray na 3 naraz bez toho, aby si tam spravil nejakú aspoň pauzu a zabiť popri tom 3 hráčov. Možno síce nemali, podľa mňa mali fullback, keďže mali AKčka, takže mali podľa mňa armor, ale ako klobúk dole. Tento mal tiež helmu, tam to bolo vidno a nakoniec dáš no scope. Tak ako tomuto sa hovorí proste, že životné kolo, chápeš. The only name to give the Ateris. Ob Ateris, name tag, ob Snacklore. Toto je presne to, čo som hovoril a čo ste sa všetci čudovali, že prečo som to nazval Snack, keď Snack je po česky slimák. Ale ja poznám to mýmko s tým snackom, že proste není to Snake, ale Snack sa to nazýva, ale ja som sa tak trošku pozmenil, že to volám Snack, keď už sme Slováci a Česi, pretože trošku sa mi to tam viacej hodí, je to proste také viacej epickejšie. Tak prvé, čo som povedal, keď som uvidel toto AVPčko, tak som povedal, že tam je nejaký Snack na tom a myslel som to presne v tomto zmysle, Snacklore, takže týpek mal asi úplne rovnaké myšlienkové pochody ako ja. 2 achievements of which I will never achieve, lol. Kill 5 enemies with a bomb you have planted. What the fuck? Jak som toto ja dal, ty kokos? Ja podľa mňa tieto achievementy mám, ale neviem, či som to robil na nejakej mape s botmi, alebo že či sa mi to podarilo v nejakom kompetitíve, ale to nepredpokladám. Vieš, predsa len kedy zabiješ 5 ľudí s bombou? Win an arms race match without dying. No tak toto je celkom challenge. To je celkom challenge, ale to sa mi asi tiež už raz podarilo. Ale tiež si myslím, že to asi pravdepodobne bolo skôr na botoch. Pretože boti sú predsa len boti, pohybujú sa jak boti a sú celkom dump. Takže na nich sa podľa mňa robia najlepšie takéto questy, takéto achievementy, takže prečo nie, chápeš? Well, this is kind of awkward. Soccer, Mixwell, Alex, Mobs, Death. A jak vyzerá, nie je úplne nejaký slavty, kokos vôbec sa mi nepodobá na Španiela. Zober, že by sa toto objavilo na nejakej profesionálnej lánke, vieš, tam na tých obrovských LED displejoch a bola by tam táto fotka s týmto Deathom, tak asi by mali trošku na ňo nervy jeho týmeti, si myslím. Podľa mňa to je asi iba náhrada alebo niečo, pretože toto podľa mňa asi nie je úplne normálne. Každopádne, guys, to je na toto video všetko. Myslím, že kebyže pozerám ďalej, tak by sme to iba zbytočne dlho naťahovali. Ja dúfam, že sa vám to páčilo, je to nedá niečo nové. Neviem, že či v tom budem pokračovať, schválne dáte vedieť, či sa vám to páči alebo či nie. Je dosť možné, že sa vám to páčiť nebude, možno sa nebude páčiť ani mne, možno áno, kto vie. Každopádne dáte vedieť opäť tým lajkom alebo dislajkom, to už je na vás. Každopádne chcem teraz trošku viac experimentovať s tým, čo natáčať. Pokiaľ ste niekto nový, nepoznáte ma, video sa vám páčilo, tak budem veľmi rád, keď uvidíš subscribe. No a to je na toto video všetko, takže dajte vedieť či už komentárom, lajkom, dislajkom, to, či sa vám takýto štýl videa páči alebo nie. Ja sa teda zatiaľ s vami lúčim, prajem pekný zvyšok dňa a vidíme sa na budúce. Čaute.